Celý projekt iMove vznikol na základe toho, že sme si povedali, že by bolo dobre na Slovensko doniesť nejaké moderné športové trendy. Tá myšlienka vznikla, dá sa povedať, mojim štúdiom. Študoval som na Univerzite Komenského športovú psychológiu a potom som vycestoval do sveta, kde som pracoval v Spojených arabských emirátov v Dubaji, kde som toto videl vlastne prvýkrát, kedy som prišiel do tenisového centra. A zistil som, že decka nehrajú tenis raketami a začínajú hokejkami, lebo to je oveľa jednoduchšie a už týmto si začínajú osvojovať tie základné biomechanické princípy. A vtedy už sa začala rysovať tá predstava, že toto presne by sme potrebovali aj tu na Slovensku, nakoľko sme hodne športový národ, tak som si povedal, že od malička v rámci hry, v rámci tej radosti, systematicky pracovať s týma deckama je úžasný nápad. A začali sme práve u mládeže, ponúkli sme rozvojové pohybové programy pre deti od 3 do 4 rokov, vlastne kde to je riadené na základe samostatnosti, kde sa aktívne podieľajú rodičia na tom rozvoji, kde to vlastne není nejakým spôsobom moc inštruované, je to skoro o tej voľnosti, aby tie deti mali priestor na pohyb a na realizovanie sa. Potom sú pohybové programy pre 5 až 6 ročných. Tí programy už sú organizované, máme tady lektorov, ktorí sa aktívne venujú rôznym športovým činnostiam, to znamená, že deti si systematicky postupne osvojujú jednotlivé motorické zručnosti, to znamená, učia sa hádzať, chytať, mieriť, kopať loptu, učia sa s hokejkou, tenisovou raketou, skáču, behajú, to znamená, že je to hodne vlastne komplexné. Vlastne hlavným tým cieľom je všestranne rozvíjať tú motoriku dieťaťa od malička a dať mu ten priestor na to, aby zistilo, že čo ho vlastne najviac baví. Či ho baví kopať, alebo hádzať, alebo držať tú raketu vlastne, kde sa ten talent nachádza vlastne od malička. Takže toto je tá hlavná myšlienka vlastne, umožniť vlastne dať tým deckám ten priestor na to, aby pochopili vlastne, čo ich vlastne najviac baví a na čo sú najviac nadané. Momentálne máme také pôsobisko v Skalici, kedy sa vlastne každú sobotu začíname o 9.30 poradajú tie pohybové programy. Je rozbehnutý teraz projekt v rámci Holiča, kedy máme materské školky. Je tam v rámci vízie, je tam už naštartovaná Senica, je tam naštartovaný Šaštín, takže to pole pôsobnosti sa nám na západnom Slovensku rozširuje. Takisto aj v Hodonine pracujeme so športovými klubmi, takže dá sa povedať, že tu vlastne na západnom Slovensku, kúšek na Morave, tak sa začíname sa usídlovať a rozmýšľame, kde sa vlastne ešte ďalej môžeme posunúť. Počet detí v skupine je vždy obmedzený, maximálne 8 až 10 detí, nakoľko je to zamerané vyloženie na kvalitu. Každý ten tréning je navrhnutý, že je to systematicky prepracovaný koordinačný systém cvičení, kedy je vlastne je dôležité vlastne jednotlivé napájanie sa jednotlivých cvičení na seba. Preto to aj musí byť obmedzené maximálne na 10 detí.